Dajú nám stále nové a nové dôvody, prečo by Roman Mikulec nemal zostať na svojej funkcii ministra vnútra. A tých dôvodov je už toľko, že nie je za každý z nich a nie je to ešte za všetky dohromady. Pán minister už asi trikrát mal dôvod na to, aby podal demisiu. Včera sme sa dozvedeli, že spoločnosť Dustream Production, ktorú minister vybral napriamo a podpísal s ňou zmluvu 17.3. na riešenie utečeneckej krízy, vypracovala pre ministerstvo vnútra dokument, citujem, ktorý sa nazýva Stratégie a schémy procesov, ako sa postarať o ľudí utekajúcich pred vojnou. Na tomto dokumente vraj pracovalo 10 ľudí z danej spoločnosti celý týždeň a 12 hodín denne za sumu 40 eur na hodinu. A koniec koncov, keď sa pýtali médiá, aby pán minister vnútra tento dokument zverejnil, ministerstvo vnútra odpovedalo, že zverejňovať dokument sa nebude, pretože ide o interný dokument riadenia, krízového riadenia. Na krízovom odbore ministerstva vnútra, presnejšie na sekcii krízového riadenia, nám pracuje 190 zamestnancov a napriek tomu pán minister vnútra požiadal súkromnú spoločnosť, ktorá s 10 zamestnancami vypracovala strategicky utajený dokument. Ešte raz zopakujem, firma, ktorá organizuje svadby, ktorá organizuje diskotéky, festivaly, spracováva tajný strategický dokument riešenia procesov utečencov, ktorí utekajú pred vojnou. Napriek tomu, že ministerstvo vnútra má na to zriadenú špeciálnu sekciu. A na to všetko pán minister vnútra Roman Mikulec, pán minister Budaj, či predseda poslaneckého klubu OĽaNO pán Šípoš budú hovoriť, ako je celá táto zákazka v poriadku a nikto sa neprišiel na nej nabaliť. A zrovna pán Šípoš bol ten, ktorý vykrikoval v parlamente prednedávnom, že každú zmluvu a každú jednu faktúru treba pekne zverejniť, aby ľudia videli, za čo štát platí. A teraz sa pýtam, prečo nevidíme dokument, ktorý 30 000 eur, za ktorý 30 000 eur zaplatili pracovníci ministerstva vnútra s prostriedkou daňových poplatníkov. Ak teda nejde o nejaký politický klientelizmus alebo o nejakú schému prepojenia daných firiem na hnutie OĽaNO, tak sa potom pýtame, o čo ide. A teraz vám ukážeme tú schému, podľa ktorej si myslíme, že celá táto utečenecká kríza aj celé OĽaNO funguje. Na vrchu máme pána ministra Mikulca, ktorý podľa našich informácií, myslíme si, že od pána ministra obrany Naďa už vedel o vojnovom konflikte, že vypukne 5 mesiacov. Na to pán Mikulec, keď sme ho dožadovali prostredníctvom tlačových besied ako strana Hlas, že štát má sa pripraviť na utečeneckú krízu, nám odpovedal, že on na utečeneckú krízu ako minister vnútra spolu so zamestnancami ministerstva vnútra je pripravený. Napriek tomu dal zákazku napriamo firme Dustream Production, ktorú mu odporúčil podľa mediálnych informácií a podľa tlačovej besedy pán Julius Slovák, a Dustream Production prišla za Romanom Mikulcom a mu presne povedala a presne mu nakreslila procesy, ako má riadiť utečeneckú krízu. Keď si pozrieme schému, ale aj podľa vyjadrenia pána Juliusa Slováka a sám dokonca aj pán premiér Heger priznal, sú osobnými priateľmi. A angažoval sa aj vo volebnej kampani pána premiéra Hegera. A pán Julius Slovák je presne ten, ktorý mal zmluvu s hnutím OĽaNO a robil ozvučenie volebnej noci OĽaNO za 81 000. A vrátim sa naspäť k Dustream Production. Podľa medializovaných informácií spoločnosť Dustream Production dodala schému procesov za približne 30 000 eur ministerstvu vnútra, ako riešiť utečeneckú krízu. A ešte dodám, keď sa pýtali pána ministra vnútra, akým spôsobom prišiel na túto spoločnosť, tak povedal a verejne klamal, že to bolo na odporúčanie dobrovoľníckych organizácií ako Maltézski rytieri a Slovenský scouting, napriek tomu, že pán Julius Slovák minulý týždeň povedal, že nie bolo to na jeho odporúčanie.
A pozrite si, ako všetko na toto všetko reaguje pán minister vnútra. A musíme povedať, že pán minister vnútra sa v tomto prípade hrá na obeť a sám mediálne povedal, že pokiaľ je problém v celej zmluve Julius Slovák, že on tú subdodávku zaplatí. Ibaže my sa pýtame, aká tá subdodávka pôvodne mala byť, a to sa neviem, či úplne dozvieme, pretože ministerstvo vnútra má zmluvu s Dustream Production a Dustream Production nemusí zverejňovať už svoje zmluvy s pánom Juliusom Slovákom, respektíve si ho už nemusí na ďalšie akcie ani objednávať. A pýtame sa, prečo pán minister vnútra, keď po 2 rokoch vo funkcii nie je schopný pripraviť sa na utečeneckú krízu a objedná si firmu, ktorá zabezpečuje, opakujem ešte raz, svadby, diskotéky a festivaly, tak sa pýtam, čo robí na stoličke ministra vnútra, keď nezvláda to, čo daný rezort má v popise práce. Teraz doplním podpredsedu Richarda, teda poprosím o doplnenie podpredsedu Richarda Rašiho. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Veľmi krátko sa vrátim ku informáciám, ktoré som uviedol v nedeľu v jednej z diskusí, teda ku kauze nákupu poschodových postelí a madracov. Pripomeniem, že ministerstvo vnútra veľmi rýchlo kvôli prílevu utečencov uzavrelo zmluvu s firmou na nákup 500 poschodových postelí a 1000 matracov. Dnes je presne 7 dní, teda ubehol už jeden týždeň od zverejnenia zmluvy a rezort doteraz neobjednal ani jednu posteľ, ani jeden matrac. Na ich webovej stránke nenájdete žiadnu objednávku, pritom rezort bežne objednávky zverejňoval v deň objednania. Čiže týždeň prešiel, neobjednalo sa nič. Pripomínam, že dodacia doba podľa zmluvy sú 3 týždne. A keď teraz doteraz neobjednali nič a keď im tie postele neponáhľajú, prečo nevyužili napríklad elektronický kontraktačný systém? Však je to bežná komodita, ktorá sa dá bežne objednať a je to bežne dostupný tovar. Niekedy aj v priebehu niekoľkých hodín či dní. Ministerstvo sa bráni, že postele nie sú predražené, pretože minister vo svojom nedeľnom stanovisku na to, na informácie, ktoré som povedal, citujem, hlavným kritériom pri výbere posteli bola ich odolnosť, zvolená preto bola zváraná kovová konštrukcia, ktorá umožňuje montáž z 2 jednolôžkových na 1 dvojposchodovú posteľ a to isté pri matracoch. Tak sa ministra pýtam, že keď teda zvolili túto montáž 2 jednolôžkových na 1 dvojposchodovú posteľ, prečo nie je v zmluve, ktorá sa odvoláva na prílohu, ktorá uvádza špecifikáciu, prečo nie je v nej uvedené, že postele sa musia dať postaviť na seba? Pretože v prílohe, o ktorá hovorí o nákupe, je jasne napísané, že ide o dvojposchodovú posteľ. Ani zmienka o tom, že treba nejaké 2 jednoposchodové postele mať, ktoré sa dajú na seba zmontovať. Si to pán minister v reakcii pre médiá vymyslel? Čiže postele stále neobjednali, tým padá argument o urgentnosti objednania a pretože tá zmluva bola podpísaná tak narýchlo, že o nej nikto nevedel. No a v zmluve teda nie je ani špecifikovateľné, že má byť posteľ, dvojposchodová posteľ rozoberateľná. Čiže padá aj ďalší argument, že ak má, že táto posteľ preto nemohla byť objednaná štandardným spôsobom, ako to bežne hocikto z nás na internete nájde. Čo sa týka madracov, zmluva hovorí o, a vôbec aj o posteliach, zmluva hovorí o záruke 1 rok. Ale obchodný dom, ktorý som spomínal, bežný obchodný dom švédsky, ktorý tu funguje, dáva madrace o 2/3 lacnejšie a dáva na ne záruku 10 rokov. A keď minister tvrdí, že oslovil aj iné firmy, tak ho vyzývam, nech celú dokumentáciu tzv. Obstarávania nech zverejní. Pretože keď len do vyhľadávača, keď do Google hodíte slovné spojenie kovová poschodová posteľ, tak vám to vyhodí nielen možno tú najlacnejšiu posteľ z obchodného reťazca nábytkárskeho, ale aj ďalšiu posteľ, ktorú si nájdete za 2 sekundy, ktorá je takisto o 30% a 40% lacnejšia a pritom je dokonca aj rozložiteľná, dá sa použiť ešte ako 2 postele. A pri nich výrobca odporúča madrac výškou 10 až 20 cm, čo spĺňa aj 27-eurový matrac, ktorý si bežne každý z vás nájde.
Ak teda minister chce nakupovať transparentne a hospodárne, teda ešte skôr ako odstúpi, mal by asi túto zmluvu vypovedať a vyhlásiť normálnu transparentnú súťaž na bežné komodity, pretože podotýkam ešte raz, keď sa vyhovárajú na rýchlosť obstarávania, tak doteraz neobjednali vôbec nič. A mal by si aj pán minister uvedomiť, že je naozaj hyenizmus zneužívať utečeneckú krízu na takéto pofiderné nákupy. Ďakujem pekne. Ďakujem.